Ahoj, takže mám tu sandáločky DD Step na podrážke 0,77. A zaujímavosťou týchto sandáliek je, že je to taký kompromis, hoci výrobca ich udáva ako barefoot, tak ja trošku opíšem rozdiely oproti barefootu. V prvom rade je taká vyššia podrážka u nich, takže je tu trošku hrubšia podrážka. Osobne ja by som to uvítala, takúto podrážku aj u dospeláckých barefootov, takže za mňa super. Nepotrebuje mať úplne tenunkú podrážku. Sandáločky sú mekučké, takže v tomto barefoot určite kopírujú. Podrážka je parádne ohybná, nebráni deťurencom v pohybe. Za pätou je ale podrážka vyššia, pevnejšia. Takisto za pätou majú sandáločky spevnenie, takže úplne to barefoot nie je. Skôr by som to prirovnala k alternatíve. Ale cez prstíky dieťatka alebo v oblasti prstov sú sandálky tvarované podľa nožičiek dieťatka. Palček sa príliš nestlača smerom k ďalšiemu prstu, ale napriek tomu teda by som to radila skôr k alternatíve. Topánky sú kožené, takže sú preto aj trošilinku drahšie, ale koža vynikajúco sa je pod. Sú také športovo elegantné. Krásne sa tieto strieborné trbliecú na slniečku. Sú otvorené, kde sa dajú, takže sú vzdušné, krásne. Perfektná vec je, že sú také, že tu pri prstíkoch dieťatka sú trošku zavreté, takže nebude vykúkať prstík von z topanočky, pokiaľ trebárs malíček by sa dostal u dieťatka smerom do tohto priestoru, nevykúkne, lebo ho drží práve táto vyvýšená koža. Takže takto. U tých malých detí z môjho pohľadu tieto mierne uzatvorené strihy sú lepšie. Vnútorná strana alebo vnútorná časť topánok je takisto kožená, takže znova pripomínam, že pekne sajú pod. Sandálky majú barefootovú podrážku, takže tá je rovná, nevytvarovaná, v tom teda kopírujú barefoot. No a zapínajú sa na suchý zips, prekladací, takže viete si trošilinku sandálky upraviť. Mám pocit, že je to skôr sú určené na takú priemernú a normálnu priemernú alebo aj širšiu nôžku. Petička určite je širšia alebo normálna, nie príliš uzunká, tamto deťom nebude sedieť. Takisto si môžete mierne dotiahnuť sandáločky tuto pri priehlavku. Takže takto.